Keď to teraz nevzdáme, tak o pár dní budem jediná žena v Martinovom dome. Nadia má možno nejaké svoje chyby, ale je to najlepšia žena, akú si mohol stretnúť. Ja viem. Chceš mi niečo povedať? Nie, nechcem. Ide o Alicu. O našu Alicu? Čiže? Začínate byť k sebe nebezpečne. Si blízky. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.